Košická župa je pripravená očkovať Sputnikom a do regiónu vyrazí aj očkovací autobus. Rekonštrukcia frekventovanej cesty v Spišskej Novej Vsi zvýši bezpečnosť vodičov aj cyklistov. Najväčšia investícia kraja v rámci oprav mostov sa začala. Pozreli sme sa na výstavbu mosta v Kisaku. Košický samosprávny kraj naďalej očkuje najrýchlejším tempom spomedzi všetkých samosprávnych krajov na Slovensku. V troch veľkokapacitných očkovacích centrách a prostredníctvom mobilnej očkovacej služby podal už viac ako 140 000 vakcín proti ochoreniu COVID-19. Aktuálne župa posilnila očkovacie kapacity v teréne. V súčasnosti v Košickom samosprávnom kraji je záujem o očkovanie mobilnými očkovacími jednotkami alebo tímami vysoký. Máme približne tých 250 obcí, ktoré sa nám prihlásili ako záujemci o to, aby boli preočkovaní ich obyvatelia, ktorí teda nemôžu nejakým spôsobom navštíviť veľkokapacitné očkovacie centrum, prípadne majú problém sa prihlásiť sami do elektronického systému, tak to vie za nich urobiť obec. Následne príde očkovací tím a ich vyočkuje na mieste. Výjazdová očkovacia služba bude podávať vakcíny v okresoch Košice, okolie, Spišská Nová Ves, Rožňava, Trebišov a Michalovce. Kraj už takto zaočkoval viac ako 4 000 ľudí. Od budúceho týždňa na cesty vyrazí aj očkovací autobus, v ktorom budú zdravotníci podávať vakcínu od spoločnosti Pfizer. Očkovací autobus už je prichystaný, samosprávny kraj ho má plne vybavený a materiálno-technicky sa už iba doťahujú posledné detaily, takže autobus by mal byť funkčný a prevádzky schopný. Autobus má v podstate takú istú funkciu ako bežná výjazdová očkovacia skupina v osobnom motorovom vozidle. Rozdiel je v tom, že dokáže očkovať menšie skupiny alebo menšie obce, kde nie je toľko záujemcov o očkovanie a jeho výhodou je to, že nestráca čas rozkladaním si stále toho náradia v podstate očkovacích potrieb, príde len na miesto a hneď je pripravený očkovať. To znamená, že to je tá hlavná výhoda toho autobusu. Košický samosprávny kraj naďalej očkuje všetkými registrovanými vakcínami. Novinkou je spustenie očkovania ruskou vakcínou. Sputnikom by sa malo aj vzhľadom na vysoký záujem prvýkrát očkovať v krajskom veľkokapacitnom centre v Michalovciach. Treba využiť v podstate to obdobie, ktoré nás čaká, že ešte nie je ani veľmi horúco, ani veľmi chladno a prísť sa zaočkovať. Tie očkovacie centra fungujú veľmi efektívne, to znamená, že tí naši očkovanci nečakajú dlho, ale aj lepšie sa cítia v tomto nie veľmi horúcom prostredí, čiže bolo by vhodné, aby aj tie staršie generácie, ale aj zase aj tí mladí, ktorí teda neznášajú vyššie teploty, sa prišli práve teraz zaočkovať a nechávali to o mesiac, o dva, keď budú horúčaví a predsa ten organizmus je viac dehydratovaný, nech prídu sa zaočkovať. Teraz je to úplne rýchle a pohodové a potom pripravení na leto zaočkovaní. Na očkovaní záleží. Za posledný rok sme si toho všetci prežili naozaj veľa. Som Buranovský a tak ako každému aj mne záleží na zdraví svojej rodiny. Myslím si, že nám svíta na krajšie časy a tie môžeme dosiahnuť najskôr, keď sa zaočkujeme. Preto som aj ja zaočkovaný. Zaregistrujte sa na www.ockovanie.ksk.sk. Košický samosprávny kraj začal s rekonštrukciou frekventovanej cesty v Spišskej Novej Vsi. Opravou prejde 2-kilometrový úsek na Duklianskej ulici od hlavnej križovatky po železničné prieceste pred sídliskom Západ. V meste Spišská Nová Vsi je to jedna z najdôležitejších ciest. Je to síce cesta 3. triedy, ale je zároveň výpadovkou na Poprad. Je zároveň spojnicou vlastne Čingova, alebo teda vstupnej brány do Slovenského raja. Čingova a Spišskej Novej Vsi. Je treba povedať, že vedľa máme sídlisko, ktoré má 10 000 obyvateľov, kde spája táto cesta práve centrum mesta s týmto sídliskom a hneď vedľa sídliska začína ďalšia obec, ktorá má taktiež 10 000 obyvateľov, obec Smižany. V rámci stavebných úprav pribudne nová asfaltová vrstva. Cestári vymenia a doplnia poškodené kamenné obrubníky a opravená bude aj autobusová zastávka. Župa tu preinvestuje viac ako 300 000 eur. Práce plánujú ukončiť do júla.
Predpokladaná doba bola vlastne 3 mesiace. Táto stavba mala byť rozdelená na 3 etapy. Čiže prvá, druhá, taká kvázi spoločná, toto je prvá etapa, ktorá sa realizuje teraz. Potom vlastne druhá strana mala byť druhá etapa, prebiehať ďalší mesiac. A tretí mesiac by mala prebiehať etapa od hotela Metropol až po hlavnú križovatku. Čiže je to rozhodnuté na tie 3 mesiace. Samozrejme, vždy sa môže niečo vyskytnúť, môže sa predĺžiť termín výstavby, ale nepredpokladá sa to. Súbežne s vozovkou Košický samosprávny kraj pomáha aj s opravou existujúceho cyklochodníka s cieľom zvýšenia bezpečnosti cyklistov. V priebehu prác by mali vodiči v danom úseku rátať so znížením rýchlosti či jazdou len v jednom jazdnom pruhu. Brázdite aj vy východné Slovensko prímestskými autobusmi? Cestujete do práce, do školy, za rodinou alebo radi spoznávate krásy východu? Košický a Prešovský samosprávny kraj, ktorí zabezpečujú prímestskú autobusovú dopravu, pripravili pre východniarov novú spoločnú tarifu plnú zliav a benefitov. Cena lístka už nebude závislá od počtu precestovaných kilometrov a dokonca budete môcť za zakúpený lístok aj prestupovať z jedného spoja do druhého bez toho, aby sa zvýšila jeho cena. Cestovné sa vypočíta jednoducho podľa počtu prejdených tarifných zón. To vám prinesie nielen jednorazové prestupné lístky, ale aj predplatné časové lístky, ktoré budú platné na celom území zakúpených zón. Okrem klasických plastových kariet budete môcť získať aj novú virtuálnu dopravnú kartu do mobilu s rovnakými výhodami. Vďaka novej tarife a virtuálnym dopravným kartám budete autobusmi v Prešovskom a Košickom kraji cestovať jednoduchšie, rýchlejšie a výhodnejšie. Všetky benefity môžete využiť cestovaním s týmito dopravcami. Viac informácií o zľavách, tarifných zónach a ďalších novinkách nájdete na www.idsvýchod.sk alebo na Facebooku IDS Východ. IDS Východ. Doprava bez hraníc. Najväčšia investícia, čo sa týka financií i rozsahu prác v rámci oprav mostov v Košickom kraji sa začala. Župa odštartovala výstavbu nového mosta nad riekou Hornát medzi Kysakom a Veľkou Lodinou. Minulý týždeň v pondelok 24. mája zhotoviteľ prevzal stavenisko a v podstate hneď sa začali práce s výstavbou nového mosta. Ako vidíte za mnou, prebiehajú práce na spodnej stavbe. Zhotoviteľ si robí prístupovú cestu do toku rieky Hornát. Následne dojde vlastne k odburaniu časti piliera, opor, dojde k dobetonávke stredového piliera. Samotný most a pilier sa zdvihne 80 cm približne a následne začne výstavba nového mosta, to znamená nosnej konštrukcie. Základy mosta budú spevnené tak, aby vydržali záťaž 32 tón. Nový most bude aj o niečo širší ako pôvodný. Jeho dĺžka bude 56 metrov a šírka 11 metrov. Do ukončenia výstavby vodiči budú využívať obchádzkovú trasu. Po zrútení vlastne nosnej konštrukcie a vyhlásení mimoriadnej situácie Košický samosprávny kraj vybudoval dočasnú obchádzkovú trasu. Stalo to približne 500 000 eur do dnešného dňa a táto slúži vlastne na to, aby sa občania Malej a Veľkej Lodiny, záhradkári, obsluha vodnej stavby Ružín dostali do práce a domov. Výstavbu nového mosta financuje Košický samosprávny kraj zo svojho rozpočtu. Odhadovaná cena práce je 1 752 000 eur a práce by mali trvať do februára budúceho roka. Prioritou župy je však dokončiť most tak, aby obyvateľom slúžil ešte koncom roka 2021.